Vystúpil som na zastávke Green Park. Lietadlo. Vidno. Tam je. Tamtým smerom je Buckinghamský palác, tak o chvíľku sa tam vyberieme. A tu na toto, ak som dobre videl na tých symboloch v stanici ešte, alebo za stávke metra vnútri, je Hotel Ritz. Čiže keď sa niekto tu na stretáva, alebo blízko tejto budovy, stretnutie, tak môžu povedať, že sa stretli pri Ritzi. A nie som sám. To sa to tu všetko filmuje a zaznamenáva. Pozerám, že aha, vtyčky fungujú všade. A populárne to je až. Včera som videl na SME, že na športových správach na SME, že vodní slalomári, keď boli v Riu na príprave, že sa bali chodiť cez tie slamy a kadejaké také nebezpečné oblasti Ria. Ale tiež keď sa boli pri Soche Krista odfotiť, tak mali fotku vďaka tyčke. Takže je to populárne teda. Bez debaty. Všade na svete. Tam tá ulica, čo sa ťahne takto od Ritzu, doľava dole, sa volá Piccadilly. Nič viac. Ani street, ani lane, ani nič také. Jednoducho Piccadilly. Tam tým smerom je Piccadilly Circus niekde. Tam tým smerom je očividne západ, keďže tam slnko západa pomaly. A tam sa už hádam rysujú kontúry Buckinghamského paláca a nad ním ďalšie lietadlo. No, takže o chvíľku spred Kráľovského paláca sa vlastne znova